Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Helena Gregová, Kristýna Turianová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Dušan Jamrich, Sidy Tobias, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. No, či si ale tvrdohlava, Kandelária, daj to sem. Vieš, že to nesmieš. Ja, dievča, či si ma len vyľakala. Nechceš, aby som robila, aby som nezomrela a pritom ma vydesíš až na smrť. Človeče, nepovedala som ti, že budem robiť ja? Veď sa tu za celý deň aj unudím, keď mi nedovolíš ani len prstom pohnúť. Tak sme sa dohodli, keď ťa pustili z nemocnice, nie? Že všetko urobím ja a ty budeš len variť. To ti stačí. Potom si poklebetíš so susedkami, pospíš si, pozrieš si telku. Akú telku? Veď žiadnu nemáme však. Naša už dávno nefunguje. Možno ti onedlho prinesiem celkom novúčičký televízor. A čo? Čo si sa ty moja zrazila s koňom? Nič sa neboj, človeče, viem, čo hovorím, len počkaj. Mimochodom, Kande, už som ti povedala, že čo chvíľa bude zo mňa hviezda. Uvidíš. Čo sú to za tajomstvá? Rýchlo vyklobo, čo ide a nenapínaj ma. Lenže potom by to už nebolo tajomstvo. Takže mlčím ako hrob. Tak teda mlč. A nezačínaj. To si až doteraz pracovala? Áno. A predstav si, že ma neviem, prečo bolí hlava. Dievča moje. Mala by si odpočinúť. Pripravím ti zatiaľ olovrant a keď bude hotový, zakričím ti. Dobre, Kande, poslúchnem ťa, nie ako ty, že sa stále priečíš. Ale no. Stále som tajne dúfal, že sa stane ďalší zázrak, ktorý by vás znovu spojil, ale zdá sa, že to nebude možné. Nie, nezdá sa, otče. Je to priam vylúčené. Pravdu povediac, bolí ma to. Bolí. Rozplynulo sa všetko, čo ste mi predpovedali, otče. Ostala mi z toho len trpká pachuť. A teraz si neželám nič iné, len zabudnúť na Mariču, lebo medzi nami sa všetko definitívne skončilo. Teraz si musíš dávať na seba veľký pozor a raz za mesiac navštevovať lekára. To sú všetko veci, od ktorých závisí, či budeš mať šťastné tehotenstvo, dobrý pôrod a či sa tvoje bábätko narodí silné a zdravé. Moje bábätko. Privediem na svet bábätko, ktoré nebude mať otca. Je to ako keď bola moja mama tehotná so mnou. Lenže ja sa ho nikdy nevzdám. Zostane so mnou a budem ho brániť zubami, nechtami. Drobček. Bábätko moje. Maričuj, musíme sa s nákupmi poponáhľať. Máme dohodnuté stretnutie s učiteľkou výslovnosti a potom so stylistkou. To je otrava. Všetky herečky musia chodiť od čerta k diablovi kvôli takým hlúpostiam. Veru, áno, Maričuj. A teba treba trochu zušľachtiť. Lenže ja mám pocit, že nech sa budú snažiť akokoľvek, aj tak to bude zbytočné. Ak sa raz niekto narodí ako chudák aj zomrie. Nie. Vieš? Ty si sa nenarodila, aby si bola chuderou. Raz to dotiahneš ďaleko. Pozri, 20 rokov som bola neohrabaná. Myslíš si, že sa to môžem odučiť za 2 dni? Neboj sa, veď uvidíš. Uvidíš, že áno. Dobre, tak mi povedz, na čo mi bude toľko handier? Teraz kúpime oblečenie, ktoré potrebuješ na záverečnú časť hry. Aby sa mohla Pygmalion premeniť na dámu. Zatiaľ, kým si trhánka, ti stačí aj vlastné šaty. Ty somár, ja ti dám trhánku, je trhovníčka, takže nás prestaň obidve urážať. Hanbi sa. Zmenila sa. A ty sa tiež zmeníš. Uvidíš, že sa to podarí.
Samozrejme, krok za krokom. Ale raz príde deň, že ani sama seba nespoznáš. Hm? Pozri. Nie sú perfektné. Hej, čo to je? Čo je? Nedotýkaj. Vary sa ti nepáčia? Nie, môže Senorita, byť. môžeme Áno. ich vyskúšať? Áno? Páči sa? Dovolíš? No, super. Tie šaty ti sadli ako uliaté. Dobre, že som si tvoj šatník zobral osobne na starosť. Amador, tie handry sú super. Pardon. Maričuj. Čo tu robíš s týmto mužom, Maričuj? A čo je teba do toho? Dobre ťa poznám, Amador. A ja dobre viem, kto si. Frajer, ktorému dala Elsa kopačky kvôli môjmu kamošovi Nelsonovi. Počkajte, prosím vás, chlapci, nie, že sa tu pobijete uprostred Čo tu s ním robíš, Maričuj? Som tu s ním, vadí? Ha? Malo by ti. Zdá sa, že už si celkom zabudla, čo je to za chrapúňa. Nepovieš mi, prečo si s tým chlapom? Predstav si, nič ti nepovie. Predovšetkým preto, že sa jej nechce. A potom preto, že sa ťa to netýka. Je so mnou dobrovoľne a to ti stačí. No tak, Amador, stačí. A jedným si buď istý. Aj keď budem akýkoľvek chrapúň, nikdy nebudem taký pokrytec, ako si ty. Ideme, Mariču. Poď, ideme. No tak. Amador, som rada, že si mu nepovedal, prečo som s tebou. Vážne. Ďakujem. Dohodli sme sa, že to budeme držať v tajnosti, kým sa bude dať, nie? Jasné, ale... Vieš... Nebudem klamať. Fakt ma štve, že sme stretli Eduarda. Aj, preboha, prečo? Lebo to hneď zavesí na nos Juanovi Miguelovi. A čo na tom, že to bude vedieť? Čoho sa bojíš? Že ti zakáže byť so mnou? To predsa nemôže. Juan Miguel sa na Román už nepatrí do tvojho života, Mariču. Teraz som v tvojom živote ja. Toto ma naštval, Juan Miguel. Čo také? Stretol som Amadora Roblesa, toho režiséra, ktorý obťažuje Maričuj. Áno, viem, kto to je. Nepohodli ste sa, či čo? Stretol som ho pred obchodom a ani by som si ho nebol všimol, ale... Vieš, s kým bol Juan Miguel? S kým? S Maričuj. Čauko, Adrián. Čakám tu na teba. Prezradíš mi svoje tajomstvo? Počkaj, chceš mi povedať, že Maričuj bola s Amadorom? Si istý? Samozrejme, Juan Miguel. Vychádzali z obchodu. Maričuj do mňa narazila, nemohol som si ju nejako zmýliť, nie. Čo robila Maričuj s tým pakom? Tiež som sa jej to opýtal, ale neodpovedala mi, mlčala. Ale očividne bola nervózna. Asi preto, že niesla veľa nákupov. No nie. Už zabudla, ako jej bol ten dotieravec nepríjemný? Ak sa nemýlim, raz ho dokonca v sebaobrane udrela do hlavy, nie? Pretože si k nej dovoloval. Jasné, teraz to už nespraví, už ho neudrie. Už nemá strach z lásky, je vyliečená, môže si užívať s kýmkoľvek. Že by už Adrián vedel, že bude mať dieťa. Ale mi to okrem mňa nikto netuší. Tak čo, nepovieš nám to? Vôbec nechápem, o akom tajomstve to hovoríš. No, povedala som Adrianovi o tých tvojich rečiach, ako sa všetko zmení, keď sa staneš veľkou hviezdou. Aha, tak o tom vám nemôžem nič povedať. Kande vie, že je to tajomstvo, ha? Ty zase v niečom lietaš, dievča. Bojíme sa, že si sa zaplietla do nejakého maléru. Nevymýšľajte si žiadne maléry. A vôbec myslíte si, čo chcete. Nič vám neprezradím, jasné? Ty žiarliš, Juan Miguel. Má mať dôvod? Maričuj ma už nezaujíma. Tak čo ti je? To je pochopiteľné, nie? Maričuj je stále moja manželka a mala by to rešpektovať. To áno. A možno spolu niečo majú? Niečo určite, ale ak si Maričuj myslí, že sa mi bude vysmievať a robiť si, čo chce, tak sa mýli. Mýli sa, pretože jej to nebudem trpieť. No, do čerta, čo by ešte nechceli? Pozri, Adrián, neopováž sa naliehať. Naozaj ti nič nepoviem, človeče. Čo znamenajú tie reči o tom, že budeš hviezda? Znamenajú to, čo počuješ, nie? Maričuj, čo si to vzala do hlavy? Čo zase robíš za kandelarijným chrbtom? Ukáž. Nie, nebuď zvedavý, daj mi to, do čerta, Adrián, už aj mi to vráť. Ak sa nemýlim, daj mi je to, to nerozumieš, nejaký vráť scenár mi do to. filmu, či Dobre, do televízie. poviem ti, čo to je, vráť mi to. Je to televízny program. A aby ste vedeli, budem v ňom účinkovať. Čože? Ty? Budeš herečka? Počul si, budem herečka. Ale... Dobre, ukáž mi to. Pozri, túto postavu Pygmalion budem hrať ja. Pripravujú ma, aby som mohla vystupovať v televízii a tak. To ale vyvaľujete očiská, čo? To ste nečakali však.
Tá tuším, celkom prišla o rozum. Prosím ťa, a kto ti povedal, že môžeš byť herečka? No predsa režisér. Amador. Amador má veľmi dobré miesto v telke a vraví, že zo mňa urobí hviezdu a budem zarábať kopu prachov. Môj život sa zmení a už nebudem bezvýznamnou nulou. Ty nie si bezvýznamná nula. Vážne, dcerka, ako si mu mohla uveriť? No už sa stalo, Kande, tak čo? Preboha, Maričuj. Nenechaj sa od neho ťahať za nos. Ten chlap ťa klame. Chce zneužiť tvoju situáciu. Poslúchni ma a nenechaj zo seba robiť hlúpaňu. Neboj sa, nenaletela som mu. Nie som až taká zúfalá, ako si myslíš. Ale ty nie si žiadna herečka, ani nič podobné. Všetko sa dá naučiť, nemyslíš? Mám predsa učiteľov, ktorí mi vysvetľujú, ako mám správne hovoriť, čo mám robiť, ako mám držať telo a tak. Teda Amador tvrdí, že som dobrá, že budem stúpať hore. Budem mať úspech, vraví, že budem slávna, no jednoducho hviezda. No isto, akurát sa zosmiešniš. Utrpíš fiasko. Človeče, jasné, že ak neúspejem, hneď to vzdám. Teda pozri, ak ma bude chcieť Amador oklamať, dobre vie, ako sa veci majú. Jednoducho ho prefackám a bude. Radšej poslúchni, Adriana, dievčatko. Nie, nemôžem, Kande. Musím si v živote nájsť správnu cestu, vieš? Kvôli tebe, kvôli mne a kvôli všetkému, nie? Teda aj preto, aby mnou ľudia nepohrdali a nepodceňovali ma. Už ma unavuje, že sa všetci zabávajú na môj účet. Potrebujem sa vyhrabať z chudoby a dokážem to. Zastavila som sa tu pozrieť, Kande, ale už musím ísť skúšať. A nie, že po celej štvrti rozhlásite, že sa chcem stať herečkou. Zbláznila sa. Nie. Nezbláznila. Šibe jej odjak živa. Dobre ma počúvaj. Skôr než začneš hovoriť, musíš si spraviť pauzu. Čože? Prestávku. Aha, dobre. To znamená, že na chvíľku zmlkneš, áno? A budeš sa pozerať na svojho partnera. Áno? V tejto pozícii. Maričuj, tak je to v hre. Ale dnes ešte nejdeme na ostrov. Je to len hranie, nič iné, jasné? A druhú ruku. A teraz príde tá chvíľka ticha. A zamilovaný pohľad. Maričuj. Čo je? Zamilovaný. Tak dobre, počkaj. Budem sa snažiť. Vidíš? Akékoľvek slová sú zbytočné. Všetko prezradia pohľady. Fíha, ste vážne úžasný. Teda, prepáčte, že idem tak nevhod a že som prerušil takúto romantickú scénu, ako je táto. Jasné, vedel som, čo sa tu deje. Čože? Ty si to vedel? Veď sme to držali v tajnosti. Vieš, sú isté veci, ktoré sa nedajú utajiť, Maričuj. Lenže my s Amadorom sme chceli, aby to bolo prekvapenie. Ale čo, prekvapenie? Áno. Takže prekvapenie. Nemyslíte si, že to, čo robíte, je také originálne, že by to malo byť prekvapenie? San Román, čo si vlastne myslíš, že robíme? Trochu cynická otázka, nie? Veď je to na prvý pohľad jasné. Akékoľvek slová sú zbytočné. Všetko prezradia pohľady. Keby som prišiel len o chvíľočku neskôr, nájdem vás v bosku. Čo? Aj keby sme sa hneď boskávali, no a čo? Nemáš právo zasahovať. Mariču je stále moja právoplatná manželka. My dvaja sme predsa zosobášení, nezabudni na to. Áno, ale ste v rozvodovom konaní. Keď sa rozvedie a bude slobodná, nech si robí, čo chce. Ale zatiaľ mi to vôbec nie je jedno. Lebo kým si moja manželka, nebudeš robiť niečo, čo ma uráža. Ale veď ja nerobím nič zlé. Je v poriadku, aby si sa poskávala s cudzím mužom? Pozri, myslíš si, čo chceš, je mi to celkom ukradnuté. Tak sa mi zdá, že závidíš. Komu závidím? Komu? Mne. Že je teraz Maričuj so mnou. Nie, počkaj, to je mi ľahostajná. Klameš. Viem, že žiarliš. Nemám prečo žiarliť. Ani na chlapa, ako si ty. Ani na ženu, ktorá ma už nezaujíma. Dobre, ak ťa už nezaujímam, tak ma prestaň obťažovať.
Môžeš ísť. San Román. Doktor San Román. Tak už choď. Vidíš, že prekážaš. Nie. Počkaj. Juan Miguel, prosím ťa, nie, prosím ťa. Naozaj by si už mal ísť. Brániš ho? Ale čo? Predtým si ma žiadala, aby som ťa ochránil pred jeho trúfalosťou. A teraz ho chrániš predo mnou? No už veci sa dosť zmenili. A povedal by som, že práve vďaka tebe, doktor San Román. Dobre ma počúvaj, Maričovi. Zakazujem ti stretávať sa s týmto chlapom. Minimálne dovtedy, kým nás nerozvedú, jasné? A ty sa na čom smeješ? Toľká vášeň. Kto by to len povedal o naškrobenom psychoanalytikovi doktorovi San Románovi? Odíď. Choď, Juan Miguel. Ak ťa už naozaj nezaujímam, nechaj ma na pokoj, nech si žijem svoj život. Svoj život? Áno, môj život. Tvoj? Každý si s mojím životom robil, čo chcel. A ty tiež. Až teraz som začala žiť podľa svojich predstáv, robiť niečo, čo stojí za to, čo má zmysel. Prosím ťa, už sa mi nepleť do cesty. Aj keď si myslíš, že na to máš právo, nemáš. Odíď a nechaj ma na pokoji. A aby ti bolo jasné, dcéru mi nevzali. Ostala so mnou. So mnou. Si tehotná. Dúfam, že ťa už nebude obťažovať. Musíš byť slobodná, aby si sa mohla venovať svojmu zdokonaľovaniu, Maričuj. Uvedomuješ si, že to zle pochopil a my sme mu nič nevysvetlili. Mal som mu azda povedať o našom tajomstve. Ale teraz si myslíš, že my dvaja spolu niečo máme, Ako vieš? by nebolo jedno, čo si on myslí. Počula si, že už ho viac nezaujímaš. Prekáža mu, že nás vidí spolu, ale iba z hrdosti a samolúbosti. Áno, to je možné. Ale ty musíš mať svoju hrdosť. Vravíš, že to chceš niekam dotiahnuť, aby si všetkým, čo ťa ponižovali a pohrdali tebou, ukázala, čo v tebe je. Jasné, že to chcem, preto som s tým začala. Chcem rásť a dotiahnuť to veľmi vysoko. A jedného dňa sa stanem hviezdou. A nikto mu nezabráni. Nikto, ani Juan Miguel. Nikto. Nikto. Takže rozumieš, o čom ide. Však?